Tu vedľa sa buduje nový rezort a postupne sa dostávame prakticky do pasáži, kde ja som začínal dnešný deň mimo kameru na tejto pláži. A to sú tieto miesta, a kde je cenovo dostupný, určite pod 100 euro tu nájdete bungalov. Toto ma tu učarilo hneď, ak som sem prišiel, táto zátoka, táto pláž a hlavne tá cena, že čo? Že tu naozaj stojí bungalov do, ja neviem, 60 euro, alebo koľko si pýtali na internete. A má to aj bazén, má dosť veľký, pekný. A túto krásnu pláž, na ktorej môžete realizovať napríklad to, čo tam realizuje vzadu ten človek, že si iba sadnete a nastavíte energiu. Alebo druhá možnosť, že si takto lahnete na mŕtvolu a opalujete sa. Máte prvé chatky. Bar, ktorý moc nefunguje. Máte tu masáže tiež, niekde som tu videl masérky. Už to slnko zapadá viac menej za kopec, aj keď zapadne reálne až o nejaké 2 hodiny. No, my sa poďme teda pozrieť na ten bazén, recepciu, a nech nám ukážu aspoň jednu chatku. Bolíte front view v chatky s výhľadom na more. Máte druhú radu. Ak sa vám táto pláž páčila a naozaj hľadáte tie nižšie ceny, toto je jedna alternatíva, aj tam, čo sme si úplne na začiatku vlogu ukazovali, tie hotely, rezorty. Ale potom za týmito prvou líniou tých rezortov pri pláži je druhá línia rezortov a tam sú naozaj rezorty za 30 eur. 1500 batov, dokonca aj do 30 eur som tam našiel rezorty, čo je šialené, lebo pri také kúsok do také pláže, keď ste dvaja, 15 eur na noc a ste v raji, a hlavne keď ste dvaja nomádi, digitál alebo jeden, že chlap je programátor a žena mu bude variť alebo starať sa o ňo, tak úplne easy sa to dá zvládnuť. No a tu už máte asi tie najlacnejšie, takto tu vyzerajú, hej, tieto stoja, neviem, nech nám poviete to, alebo ak chcete vedieť aktuálnu cenu, pod videom je opäť link na tento rezort a môžete si skontrolovať cenu na akýkoľvek termín chcete. A dokonca aj vybrať izbu akúkoľvek chcete a dokonca aj zarezervovať. Mali by to byť na jedný z najnižších cien, čo na internete nájdete. A tu sa pomaly blížime k tomu bazénu, kde ja som dneska začínal asi pred 5-6 hodinami svoju túru plážou po tejto pláži. Nádherný bazén, hej, toto ide k tej izbe. Bazén pre deti, veľký bazén pre dospelých. My sa ideme spýtať na recepciu, či nám ukážu nejakú izbu. Chceme tu najlacnejšiu. Chceme vidieť to najlacnejšie tento raz. Hello. To je recepcia. Je tu veľa druhov, ako vždy, tých izieb a najlacnejšiu si ideme teraz pozrieť. V tomto termíne stojí 2000 bátov. A milé tajské žienia nám ju ide ukázať. Tak tej izbe samozrejme ide aj takýto bazén. Tu máme bazén a tu hneď je vaša izba. Poďme sa pozrieť. Trošku som vyspovedal, taká jednoduchšia, už to už vidíte, že to je. A máte tu verandu hneď pri bazéne. 2000 bátov v tomto termíne. Počas high season je to asi drahšie, že máte aj air condition, zase klímu. Dneska sme nemali izbu bez klímy. A máte tu vaňu, aj sprchu, predpokladám. A myslím si, že môže byť 2000 bato, to je nejakých 54 euro na noc. Kávu vám budú dodávať, dve vody denne, dve kávy denne, mydlo, uteráky, posteľné prádlo, ak chcete, vám vymenia každý deň. Takže tak. Vyspovedal som, thank you very much, vyspovedal som ju, že koľkokrát pracuje do týždňa. Že oni tu pracujú, takmer všetci Tajci mi hovoria 6 dní v týždni. Takže my máme 2 dní v týždni voľna, čo je výhoda. Čo je dobré. Podľa mňa sú tu možno ešte aj lacnejšie hente. Ja by som menej rád bol napríklad hen tam hore. Aj keď odtiaľ je zase možno výhľad, ale furt po schodoch ísť, no neviem. Takže takýto bazén, priamo máte kúpalisko pri chatke. Tu
za mňou sú tie spomínané masáže, kde sa môžete počas dňa vymasírovať. A tu predo mňou sú skaly, kde končí tá pláž, ktorú sme si pozerali počas dnešného vlogu. My tie skaly takto nejakým spôsobom obídeme a tam si pozrieme ešte možno jeden rezort na ukážku. Tieto vily sú tu, že vily, bungalovy sú zrejme drahšie, ale mali by podľa mňa tesne ísť do 100 eur, možno tesne budú nad 100. V každom prípade máte tu rezort, kde môžete byť na pláži do 100 eur. A tam sa pripravuje niečo na svadbu, svadobnú cestu, svadobnú oslavu alebo svadobný obrad. Wow. No aj toto si tu. Čo sa dozvedám, tak uraduje túto veľmi veľa svadobných agentúr, že vám vybavia svadbu z Európy tu. Aj z Ameriky. A pripravujú dekorácie. Vyzerá byť tak o 2-3 hodiny, že to začne. Alebo možno na zajtra, ne na zajtra. To by zafúkal vietor, zapršalo alebo niečo. Aby to bolo... Nebolo by to dobré, no. Takže predpokladám, že... Možno iba taká malá pre dvoch ľudí, no. Pre dvoch ľudí to vyzerá byť také nejaké malé oslavenie, možno jubilé. A božo chvíľu zapadá slnko. Keby to chceli robiť veľké, tak to je minimálne na 2 hodiny a to potom by za tmy robili. Hej. Čiže bude to prekvapenie zrejme pre niekoho. Takže lúčime sa s týmto rezortom, dostupnými cenami, kde môžete stráviť svoju lacnejšiu dovolenku. A ideme prejsť tie skaly a poďme tam ešte pozrieť jeden rýchlo rezort. Ja musím prejsť túto cez takú zátoku, ale neviem kade. Kde je ten most? Tu by mal byť most. Som ho minul. Že až tu ďalej je. Vyzerá, že až tam ďalej. Už som ho minul. Toto je to, čo som hľadal, tento most. Oni sú tu dva, jeden tam ide k tomu bazénu, čo je súčasťou toho rezortu. Inak tu je rezort za nejakých 700-800 batov. To je už 30 eurový. Vidíte, ako rapidne klesá tá cena? Tu je taká zátoka, cez ktorú sa sem dostanete. Vieme sa sem dostať, tam, oni tam majú bazén tiež. Takže by som vám to narýchlo ukázal. A vyzerá, že hej, tam už sa cena fakt o dosť klesne. Len kvôli tomu, že nemáte výhľad ďalej od mora. To už vyzerá o dosť jednoduchšie, ale ak chcete byť každý na pláži, mať bazén k dispozícii, apartmán, posteľ. Toto je možnosť, máte tu aj výrivku. A tu sú tie bungalovy, čo sme boli. Vyzerá to trochu jak loď, tento rezort opäť. Vedľa toho vlastného rezortu máte reštauráciu. Ja som si tu dneska dal kávu a minerálku, stalo to 80 batov. A ona je vlastne ako keby na tom cípe, tu sú tie skaly, tam je tá pláž. A tu sa nachádza pláž, ktorú sme si ukazovali, ale nie z týchto miest. My sme si ukazovali až tam ďalej. To je tá Chaveng Beach. Obrovská reštaurácia. Nikto tu nie je. Neviem, jak to zvyknú títo ľudia utiahnuť, títo podnikatelia. A dosť pekná, by som povedal. Aj výhľad pekný. Teraz už nesvieti moc slnko, čiže tie zábery nebudú také ostré, ale... Aha, aj prestreté tu majú. A ja som dneska prišiel úplne tam niekde odzadu. Viete si predstaviť, koľko mám dneska nachodené, čo není pre mňa moc zvykom. A tu už túto, konkrétne na tejto pláži, už sú naozaj tie rezorty do 100 eur a je ich tu veľa. To som ešte nevidel, aby čašník takto na motorke, na skútri, na tácke nesol burger. Neviem, či si to kamera dobre zachytila, ale to som fakt nevidel. Tu je tá reštaurácia, kde nikto nebol. Tu je rezort, cenovo dostupný. Hneď po ruke je rezort, tak poďme si ho pozrieť. A mal by tu byť bazén s výhľadom. Výhľadom na more. Aha. To môže byť tiež celkom zaujímavé tuto bývať.
čo sa týka takého nižšieho rozpočtu. To je ten náš bazénik. Aha, niektoré tu majú aj bungalovy, ktoré majú rovno prístup k bazénu. Ak chcete, môžete si nájsť aj kľudne svojich barmanov. Asi nie sú tu vždy, ale ak im trošku cvaknete, zašuštíte batmi, tak nejaký pribehnú. Je to také menej udržiavané, ale zase lacnejšie. Možno majú málo turistov, neviem. Možno toto tu napadlo behom posledných 2 hodín z tohto obrovského stromu. Takže výhľad na pláž. Tam vzadu môžete vidieť nejaký džunglový rezort alebo vilový rezort. Tam tiež museli vysekať veľa stromov. A tu máte húpačku a bar. Húpačku s tajskou, s tajským dievčaťom. A skaly, ktoré sme obišli, lehátka a bar. Také útulnejšie. Chatka na chatke. Nevyzerá to zle. Teraz neviem, či sa nedostávame na chodbu. Na chodbu. Toto je názov toho rezortu, kde sme. My hľadáme recepciu. A hneď masážne domčeky. A to už sme asi vonku. Kúrnik. Minuli sme recepciu. Ale toto je veľmi malý rezort. Tu je podľa mňa tak 10 chatek, 20 max. Tak a recepcia je tuto vonku. Tu vonku a tu sú už ďalšie také schované rezortíky, ktoré sú cenovo dostupné. Ale ja som vám chcel ukazovať na pláži, takže je to možno niekedy inaké. Poďme sa spýtať, či nám ukážu nejakú izbu. Vyzerá to tak, že toto je časť toho rezortu. Máte k dispozícii ďalší bazén. Vlastne, no áno, ďalší tam bol tiež. Už som zmetený z tých bazénov. To už také väčšie. Ideme si pozrieť izbu na druhom poschodí. Dozvedel som sa ceny aktuálne. Bungalovy sú plné, tam čo sme boli. Stojí 1500 batov. A horné poschodie stojí 900, dolné stojí 1100. A my si ideme pozrieť to horné. Určite bungalovy sú vypredané. Ale chápete ceny. Toto je tá druhá rada. No. A prakticky ale aj tento rezort je akože na pláži. Hlavne tie bungalovy, takže máte plážové izby za menej ako 100 eur a menej ako 40 eur dokonca. Jo. Okay. Yeah. Someone is living here, hey? No, this one for the housekeeping. Aha, takže si ukazujeme tú nižšiu izbu nakoniec za 1100 batov. Ak som to dobre pochopil, že tá nižšia je rovno s prístupom do bazéna. Máte tu klímu, posteľ, klasicky sedačku, menšiu telku. Trochu mi tu chýba pracovný stolík, zatiaľ ho nevidím. Je tu kúpeľňa aj vaňa. Pracovný stolík teoreticky môžete mať tu. Vaňa, áno. A kde je pracovný stolík na počítač? Môžete hrať tuto na bazéne. Asi tak, no. Ja už mám len z posledného, dnes už mám toho veľmi veľa nabehaného, ale pozrieme si posledný nejaký rezort, ktorý mi tu padne do oka na tejto pláži, ktorá už je takmer celá v tieni. Vidíte, že tu už je aj zo pár Tajcov. Toto vyzerá na cenovo dostupný rezortík a má tu aj pekné, čo to je, vily, bungalovy s výhľadom na more. Ono najkrajšie je táto pláž tak do 3. po obede. Tu svieti to slnko odtiaľ, postupne sa presúva tam a keď už je tam, tak není moc vidieť, je to tu také tenisté. Ale do obeda, do tej 3. potom je to tu perfektné. Tak poďme si pozrieť tento rezort, vôbec nemám šajnu, ako sa volá, koľko tu stojí cena. Skúsim si odhadnúť cenu najlacnejšej izby. Hneď ako si pozriem bazén, to je reštaurácia. Bojím sa, že opäť budeme bojovať s tesnou cenou. Zatiaľ to vyzerá
tá cena okolo tých 100 eur, môj odhad. Tuto teraz uvidíme bazén, ten nám odhorí viac. Podľa nosa poznáš kosa. Aha, tak toto už vyzerá za menej ako 100 eur. Ale zdá nemôže klamať, lebo znútra to môže byť perfektne vybavené. To už sa nám stalo, hej, keď sme boli s Matúšom tamto pipi. Ten pipi princesa, poďme sa pozrieť. Keď mali bazén. No. S dobrým výhľadom. Dobre, môj odhad je, že tento bazén, tento rezort bude stáť tak 5 do 50 eur. A pomená aj z recepciu. Skúsime si vybrať najlacnejšiu a najdrahšiu izbu, nech nám ukážu. Ideme pozrieť dve vily, tá najlacnejšia by mala byť 2800 batov. A tá najdrahšia, neviem ktorú, lebo sú tam dve, jedna je taká, že Paradise Villa, druhá je Family Villa. A tam je cena, tuším, 8 a 10 tisíc batov, tak nejak. Zistíme. Veľa zelene, chatky. Máte tu aj veľa mazlíčkov, ktorí si lížu rybku. Aké, aké. You have in the, this one you can clean. Clean? Zucchini, this one. OK. Musím si očistiť nohy, lebo som od piesku dosť. Oh, you can look outside. Huh? You want to look outside? Oh, OK, I clean. Yeah. Cranvilla. Yeah. You have a light, no light. OK, to vyzerá pekne, hlavne keď to zasvieti. Toto tá vila za 2800 bato. Klasika, telka, všetko tu máte, skriňu. A tu máte vecka. Vecko. Kúpeľka, á, tak toto vidíme perfektne. Do vedľajšej izby, sprcha. Môže byť, no. Okay. To je more, čiže je to prakticky štvrtá vila. How much is this one? This one 2200 baht. Táto je trošku drahšia, ale iba o pár drobných, asi o 10 eur. 3200 baht. Jaké malé, také čudné dvere. Mhm. Táto už je pekná, väčšia. This is bigger, more space. Yeah. Je to také čero, mali by sme zasvietiť kúpeľňa. Je sprcha. Yeah, how can I, where the light is here? It's kind of dark, ah yeah, here. Yeah. Mm-hmm. Takže táto vila už je tuším, koľko to je? 3200 batov. Tu je tá Paradise Villa, tuším, ak som to dobre pochopil, 10 tisíc, teda nejakých 8 tisíc. Pozrite si na tom v linku pod videom. Toto sú tie krajšie a toto je Family Villa. Tá by mala byť najdrahšia. A ideme po kľúčiky. Okrem takejto terasky fajnovej máte hneď túto po ruke reštiku s bazénom a opäť výhľad na more. Ktoré teraz nevyzerá až tak lákavo, lebo je už zapadnuté slnko za nami, za horami, ale do takej tretej tu je priame slnko, do štvrtej a vyzerá to fantasticky vtedy. Niekto sa ma dotazoval, že by chcel vidieť niečo, kde môže ísť aj s dvomi deťmi, stromy, takže toto je možno riešenie. Aha, jacuzzi, takže máte tu vonkajšiu jacuzzi. Tak toto už je celkom fajnové, tuto si dávať jacuzzi, vyhrnúť si to a pozerať von. This is 10,000? 10,000. Around 10,000. OK. No, to už je veľká izba. Veľká izba, vysoký strop. Väčšia telka, stol pracovný. A ďalšia izba, čiže tu máte dve izby. Two rooms. Hey. Takže... Poďme pozrieť teda tú onú spálňu. Aha, takže... Aj vlastná kúpeľňa.
You have two bathrooms also? We have two bathrooms. Aha, tak and if you want to just only one, it's okay. Okay. Takže prvá kúpeľňa, záchod, výborné. A poďme ešte pozrieť druhú. Okay. Druhá izba, výhľad tiež na terasku, verandičku. Môžete dať deti, ak chcete. A majú tu aj vlastnú kúpeľňu, umývadlo, sprcha, záchod. A táto vila stojí aktuálne 10 000 bátov, čo je nejakých 270-80 eur na noc. Great, great. Máte tu jacuzzi, výhľad na, na pláži, telka, keď tu odhrnete tu závesy, to musí byť paráda. OK, great, thank you very much. Tu si môžete lahnúť každý deň a pozrite na, tu, na ten výhľad. To už iba ako bonus vám ukazujem. Tuto drahšiu. Toto celý priestor je váš, až pohneťa a tam je tá druhá izba. Máte zo pár susedov na okolí. No ja som úplne zničený, takže z tohto rezortu to bolo posledný môj príspevok dnes. Aha, tam je tá jacuzzi, čiže to je ten človek, čo má tú druhú drahú vilu tu. Ale henta s dvomi izbami je drahšia, táto stojí trošku menej. Vyzerá na nejaký nemecký pár. A viete čo, ja vám ešte ukážem, tento rezort vyzerá, že by sa mohol zmestiť do 100 euro. Lebo tu ma zaujal týmito sedačkami rovno na pláži. Tým DJom, takže poďme si pozrieť ešte tento rezort narýchlo. Tu to žije jednoducho, hneď rovno na pláži. Tak poďme na to sa pozrieť. O chvíľu nám tu zasvietia aj tieto svetla, čo ďalšiu pridá takú atraktivitu tomuto miestu. Toto je náš rezortík, majú vraj aj voľné izby, tak poďme ešte rýchlo, narýchlo niečo pozrieť. To je náš DJ, ktorý láka turistov z pláže, náhodne okolo idúcich ako som ja. Toto neviem čo je, či to je reštika alebo vila. Ale ak je toto vila, to vyzerá na reštiku, je tam veľa stolov, stoliček, čiže tu sa asi budete chodiť jesť, čo normálne, keď si zaplatíte raňajky alebo polpenziu, úplnú penziu. Tu nie sú stoličky, sa nemajú veľa turistov, lebo je low season. Niekde ináč je to zvláštne, niekde majú veľmi veľa turistov, niekde málo. Ale majú tu takýto krásny vyhľadkový bod, čo si tiež cením. Miesta na sedenie s pivom, kde môžete chillovať. Opäť niečo, čo lahodí očiam. Tu vidíte, že tu už je niečo, také tie muríky, čo sú tam. Na jednej strane máte takú, ja neviem, vyzerá to akože už také trochu luxusnejšie, opäť tie muríky, ale moc ste tam izolovaní, hej, jak tie... Keď idem k moru, nechcem takto pozerať, ako on, že klapky mám na oči, chcem mať široký rozhľad. Neviem, či to je dobrý nápad to tak stávať, že bum bum, múr, múr, múr. Poďme ešte rýchlo pozrieť izbu. Taká menšia jedáleň. Tie jedlá aj tie drinky vo veľa hoteloch sú, ma to až dosť prekvapuje, že ako výrazne drahé. A napríklad tej reštaurácii, kde som dneska začínal, kde som si dal aj to pivo, stalo 4 eurá veľké pivo. To je dosť, podľa mňa. Tu vás donesie mikrobus, máte lobby. Z hlavnej cesty. Nejaká uvitácia fontánka, bazeniky. Tu je recepcia. A to je čo? Počítačová miestnosť, kde môžete relaxovať s počítačom, s kávičkou, stretávať sa miestnosť asi. Aha. Je to preskladné veci a môžem. To je dobrý pocit, keď tam človek ide, ak tam je klíma. Slide, aha, knižnica, library, keď chcete mať kľud. Máte kľud, hej. Není tu klíma teraz, je vypnutá, ale môžete si zapnúť, šetria trošku, nevadí. Toto oproti je tiež knižnica. Tu už je klíma. Cítim, tu je silná klíma. No, tu sa perfektne cítim, na týchto stoličkách. Môže byť. No, toto je tá izba. Váňa, zás presklené, vidíte celé manželské postele, zrkadlo, záchod, sprcha, čo máte vaňu aj sprchu. No, trezor, skriňu, turista už vyšiel. Zrkadlo, počítačový stol, dve manželské postele dokonca.
mať výhľad na bazén aj na more. Taký posed. Môže byť. Cena za izbu je tuším 3000 batov, hovoril. Ideme si to ešte hovoriť. Tak to vidíte do kúpeľne. And how much is it? 3000? Yeah. A izba je 3000. Takže dobre to hovoril. Máme výhľad na bazén. Takto. Takže ďalšiu možno a tam je fitnessko aj. Výborné. Môžete cvičiť aj s výhľadom na bazén. To je fajn, to sa mi ľúbi. To môžem. Za týmito dončekami. Toto sú asi drahšie. Tam to už bude asi možno nad 100 euro. Možno tesne pod. Môžete ísť aj tam. A tu hneď je pláž. Takže opäť rezort na pláži. Pod 100 euro. Toto sú také tie viličky. Hej, a majú tam privátne bazény. Môžete vidieť rovno s výhľadom na more. Čiže tieto budú drahšie. Hej, neviem, či sa tady to dostanem na pláž. No, vyzerá, že hej, sú tu schody. Takže opäť, ak chcete vedieť, koľko napríklad stojú už tieto vily, alebo aké tu majú cenové relácie, majú tu širokú ponuku jednoducho a môžete si skontrolovať v linkoch pod videom, na ktoré keď kliknete, vidíte, zadáte si tam presný dátum, počet osôb, na koľko dní, jakú vilu alebo jakú izbu a vyhodí vám cenu a budete mať prehľad. A odo mňa už je to naozaj všetko a vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.